Čaute všetci, vítam vás znova pri počúvaní Easlabs rádia. Kto náš portál sleduje, určite mu neuniklo, že Igor Kopček pred pár dňami spočítal všetky body v rámci súťaže Easlabs Best medzi juniormi a odniesla si prvenstvo práve Karin Suchomelová, ktorá získala pre Slovensko jedno z najkrajších umiestnení v tomto roku, keďže dokázala získať trofej za absolútne víťazstvo na majstrovstvách sveta junioriek vo fitness kategórii. A práve s Karin sa dnes budem rozprávať. Ahoj Karin. Ahoj, ahojte všetci. Tvoja sezóna 2018 bola veľmi úspešná, bodovala si na jar na slovenských súťažiach, neskôr si v Santa Suzane na majstrovstvách Európy získala bronz medzi juniorkami nad 163 cm. Aká bola príprava na jar 2018? Tak klasicky som začala teda tou objemovou prípravou, potom išla dieta, už sa tréningy aj sťakšovali a ako vždy. Ako hodnotíš samotnú jarnú sezónu? Ako máš spomienky na majstrovstvá Európy a na všetky tie súťaže, ktoré si absolvovala? Tak spomienky sú nezabudnutelné a každý jeden výjazd a každý jeden zážitok pre mňa znamená veľmi veľa. Či už to boli majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta. Takže tých spomienok je strašne veľa a som vďačná za každý jeden, každú jednu, ktorú mám. Máš taký nejaký obľúbený zážitok? Tak, no, obľúbený. Ale asi každý. Akože aj tá rozlúčka v Španielsku s bývalým realizačným tímom, alebo aj teraz v Ekvadore sme boli aj na rovníku, alebo sme boli sa pozrieť aj na sopku. Takže tých zážitkov je tam fakt veľmi veľa, takže neviem taký test vybrať, lebo každý jeden bol podľa mňa fakt úžasný a niečím výnimočný. Medzi jarnou sezónou a jesennou sezónou je spravila tak trošku menej času, ako keď sa pripravuješ na tú jar. Menilo sa niečo v tvojom tréningu? Vôbec. Stále som išla. Tiež som tam, sme tam zaradili ten objem a klasika dieta. Nejak menila som tam vlastne iba zostavu, ktorú sme sa rozhodli, že prídeme s niečím iným. A takže to bola asi jediná vec, ktorú sme menili sa zostava. Rozumiem. Ako sa trénuje, keď sa pripravuje pretekať do kategórie fitness? Ako prebiehajú tvoje tréningy, keďže musíš sklbiť aj tú posilňovňu, aj teda gymnastiku a zostavu? Tak napríklad teraz mám gymnastiku 3-krát do týždňa a vlastne pomedzi to musím trénovať aj v posilovni. Takže skôr idem tak, že idem najskôr na gymnastiku a potom večer chodím do posilovne. Ako vyzerajú tvoje tréningy v posilke? Posilne, no väčšinou sú to silové tréningy, nechodívam také dynamické na viac opakovaní, väčšinou všetko sú to váhy a občas niekedy zaradím aj na konci pol hodinu kardia, ale to len tak zriedka. Sezónu si odštartovala v roku 2018 na jeseň už pomerne skoro, pretože v Barcelone na Arnold Classic si získala tretie miesto v spojenej kategórii junioriek. Aké máš spomienky na Barcelonu? To bola dokonca spojená kategória žien a tá Barcelona bola pre mňa obrovský zážitok, pretože prišiel vlastne samotný Arnold a fakt som stalo vedľa Arnolda meter a pol. Aj keď som sa ho nedotkala, ale aj to bolo pre mňa veľa, že takýto významný človek stál vedľa mňa. A celkovo tá atmosféra, čo bola na tom Arnoldovi, to sa ani nedá porovnať s nejakou inou súťažou, lebo to bolo fakt to mali veľmi pekne urobené a vlastne potom sme aj si trocha pochodili tú Barcelonu, takže aj nejaké pamiatky a tak sme pozerali. Nasledovali slovenské súťaže a majstrovstvá sveta juniorov. Mala si naozaj dlhú sezónu. Aký si mala z toho Ekvadoru pocit? Tušila si, že by to mohlo byť až na to absolútne víťazstvo, alebo? Bola som z začiatku nominovaná na majstrovstvá sveta, ale napokon nejako som sa tam dostala. Išla som tam už veľmi unavená. Sama som už bola, fakt som už vypla, išla som klasicky akože prípravu, ale nehrotila som to, už som tam mala veľmi málo síl
ale niečo ma stále ešte tak držalo, že ešte je to fakt posledná súťaž, je to Ekvador, musím si to užiť, je to niečo iné. Takže tú zostavu, keď som zašla, tak som si povedala, že je, konečne som dala fakt dobrú zostavu na pár chybičiek, ale to bolo fakt moja najlepšia zostava, čo sa týka jesennej sezóny. Takže ja som bola veľmi spokojná a určite s takýmto miestom som vôbec ani nerátala. Ja som ani nerátala s prvou trojkou. Priznám sa, že fakt som išla taká nastavená, že nejdem to vyhrať ani nič. Práve, že už som si skôr išla, takže užiť aj ten Ekvador, aj to, že a nejak sa zadarilo. Ja sama neviem, ako je to možné, ale tak keď som bola už na tom pódiu, tak som dala do toho všetko, keď som vedela, že to už je moja posledná vlastne súťaž, tak a vyšlo, no. My sme sa všetci v Izlapse vlastne zhodli, že to bol jeden z tých top úspechov, ktorý priniesol rok 2018. Ako vnímaš to ty, že kategória fitness je stále menej obsadzovaná a počet pretekárov už nie je taký ako kedysi? Myslím, že aj si to už spomínala, že teda bolo v tej Barcelone boli spojené aj, myslím, že to boli aj juniorky aj ženy? Áno, to boli aj juniorky aj ženy spojené. Aj vysoké, aj nízke, čiže, áno, čiže už aj k takýmto opatreniam dochádza. Myslíš, že dievčatá sa boja tejto nominácie? Tak určite teraz tie starší dievčatá už vidia, že tie mladšie dievčatá prichádzajú s tými zostavami, kde už je fakt veľa tej akrobácie a už sa im v tej zostave nevedia tak vyrovnať. Postavovo stále sú o mnoho lepšie, ale tie dievčatá, tie mladé tak rýchlo napredujú, že fakt už sa dostávajú dosť vysoko a myslím si, že tie staršie dievčatá to už neviem, že či nebaví alebo tak, ale keď sa aj vedľa mňa napríklad stala na majstrovstvách sveta žien, vedľa mňa stala 40-ročná pani slečna a vedľa nej som stala ja ako 17-ročná, takže tiež to muselo byť pre ňu také zvláštne alebo proste neviem. A ešte teraz tie deti z detského fitnessu vychádzajú čoraz väčšie talenty, takže to už bude veľmi ťažké pre tie staršie dievčatá. Máš nejaké rady pre dievčatá, ktoré by sa chceli fitness venovať, ale stále tak váhajú, či sa nepustiť napríklad do wellness fitness alebo bikini fitness? Prečo by si mali vybrať dievčatá, keď majú na to nadanie práve to fitness? Takto, fitness je veľmi náročný, či už aj psychicky alebo fyzicky, nakoľko musíme mať aj tú gymnastickú prípravu. A určite, keď niekto je talentovaný a myslí si, že na to má, tak mal by to skúsiť a za skúsenie človek nikdy nič nedá. Takže to už je na človeku, že či sa rozhodne, či áno, či nie. Či uspie alebo nie, ale každá skúsenosť pre človeka človeku veľa dá. Takže určite by to mal, ten, kto si myslí, že na to má, tak by to mal skúsiť. Napriek tomu na Slovensku máme špičku vo fitness. Je to medzi vami, dievčatami, aj o rivalite, alebo ste sa s časom spriatelili a už to nevnímate ako nejakú súťaž, ale že si to dokážete aj spoločne užiť? Tak táto rivalita, myslím si, že mimo podia sme fakt všetky si rozumieme, sme veľmi dobré kamarátky a aj sa stretávame mimo súťaží. A čo sa týka, keď už stojíme na tom pódiu, tak jasné, že proste bojujeme každá za seba čo najviac, ale prajeme vždy aj tej druhej, že nie je to o tom, že potknem ju, lebo ja chcem byť prvá, alebo tak, že proste aj si tak veríme navzájom a fakt sa podporujeme a vôbec to nie je také, že nenávisť alebo závisť. Teraz asi tá najdôležitejšia otázka celého nášho rozhovoru. Čo bude s Karen Suchomelovou po zisku titulu absolútnej majsterky sveta? Myslíš, že ešte je kam sa posunúť? Tak určite je sa kam posúvať. Ja toto som rátala len taký impuls, že nemám to vzdať, že je vlastne niečo na mne, že môžem aj niečo viac získať. A tak určite ja by som si chcela aj splniť ten titul majsterky Európy, ale tak to už ja dám do toho všetko a uvidím, čo po roku
porodci povedia na moju formu alebo tak, lebo vlastne teraz v Španielsku minulý rok som fakt išla aj zo stavu, aj postavu som mala veľmi dobrú formu, po semifinále som bola prvá, ale vymenil sa pán rozhodcov a po finále som bola tretia, takže niekedy, aj keď prídem s top formou, alebo aj ostatné dievčatá, tak niečo sa tam môže stať, že teda sa neumiestním tak, ako by som rátala podľa formy a tak. Takže určite sa dá posúvať, mám ešte veľa cieľov, ktoré by som chcela dosiahnuť a musím si ich plniť a chcem si ich aj plniť, takže tak. Je tam niekde ešte aj taká myšlienka na Elite Pro, respektíve na tie pro kategórie vo fitness? Keď vidíš teda Evu Bánikovú napríklad, ktorá je už súčasťou asociácie Elite Pro, je to tiež taká motivácia, že aj slovenky fitnessky sa dokážu dostať medzi profičky? Tak určite to je motivácia, ale najskôr by som si chcela tie moje ciele, dané ciele na tej amatérskej scéne dotiahnuť, kde by som vlastne ten titul majsterky Európy a potom možno by bola aj taká úvaha, že by sa dalo prestúpiť do toho pro, ale to je ešte veľmi ďaleko a zatiaľ sa budem pohybovať na tej amatérskej scéne, až kým teda nesplním si všetko, čo som si dala ako ciele. Aké sú teda tvoje konkrétne plány? Uvidíme ťa súťažiť už na jar? Áno, pripravujem sa už na jar. Prvé budú nominačné súťaže na Slovensku. Myslím, že sú tam aj nejaké majstrovstvá Slovenska juniorov a žien. A to budú nominačné súťaže na majstrovstvá Európy do Santa Zuzany. To už nechám na nominačnú komisiu, či ma nominujú. Uvidím, možno forma nevíde, možno vyjde. Uvidíme, ako vyjde táto príprava. A čo sa týka ešte takých tých diamondov alebo takých zahraničných, tá naša kategória moc nie je obsadzovaná na týchto zahraničných, takže uvidíme, že či nám niekde otvoria kategóriu a možno by som zvážila aj na také súťaže sa zúčastniť, ak by boli teda nejaké financie, ak by sa našli. My ti budeme držať prsty a verím, že keďže si sa už zaradila medzi tú špičku na Slovensku, medzi fitnesskami, dotiahneš to ešte ďalej a k svojmu menu si pripíšeš ešte väčšie a výraznejšie úspechy a budeme o tebe stále počuť. Ďakujem ti za dnešný rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne.